pri výbere fakulty určite závažil fakt ako pozitívne hodnotenia fakulty a absolventov. Budova je moderná a zrekonštruovaná, je to miesto, kde sa cítime príjemne. Fakulta vytvára priaznivé podmienky aj pre mimoškolskú činnosť, napríklad simulované súdne spory, inštitucionálne návštevy a diskusie s pedagógmi. Študenti, ktorí aktívne vystúpia na konferencii, majú následne možnosť uverejniť svoje príspevky v podniku. Naša fakulta je výnimočná aj tým, že okrem katedier má k dispozícii aj ústavy, ktoré sú zamerané pre právne otázky náboženskej slobody a ústav práva duševného vlastníctva. Okrem iného ponúka aj vzdelávanie v rámci praktických skúseností, a to sú právne kliniky, právna klinika pre domáce násilie a právna klinika na ochranu spotrebiteľa. Pravidelne získavame a realizujeme projekty z agentúry na podporu výskumu a vývoja a podávame taktiež nové návrhy projektov z tejto agentúry. Podali sme aj projekt z 8. rámcového programu Horizon s názvom Boj proti trestnej činnosti a terorizmu. Naša fakulta vychováva kriticky mysliaceho, osobnostne zrelého a morálne zodpovedného človeka. Vzdelávanie je zamerané na celé spektrum odborov spoločenských a humanitovedných, od filozofie, psychológie, cez politológiu, sociológiu, až po históriu, klasickú archeológiu alebo klasické jazyky. Máme možnosť zúčastňovať sa rôznych diskusí so slovenskými politikmi, ale aj zahraničnými hostiami. Praktické skúsenosti získame v rôznych centrách, ktoré pomáhajú ľuďom so špecifickými potrebami. Študenti si vysoko cenia napríklad účasť na archeologických výskumoch. Pedagogická fakulta sa orientuje predovšetkým na prípravu učiteľov základných a stredných škôl, ale aj na prípravu v oblasti predškolskej výchovy a vzdelávania, teda učiteľov materských škôl. Pre mňa ako študenta je výborné, že fakulta nám poskytuje priestory materských škôl. Vidíme v praxi skúsené učiteľky a zároveň si môžeme aj tú prácu s deťmi vyskúšať. Ja už mám. Okrem učiteľských študijných programov máme aj programy neučiteľské. Ide o program vychovávateľstvo a sociálna pedagogika. Na všetko toto je naviazaná aj vedecko-výskumná činnosť fakulty, ktorá okrem oblasti pedagogických vied zahŕňa aj odbory, ktoré tvoria jadro pre jednotlivé študijné programy v oblasti učiteľstva, akademických predmetov, umelecko-výchovných predmetov a výchovných predmetov. Výučba v jazykovom laboratóriu mi pomáha zlepšiť výslovnosť v angličtine. Je to pre mňa niečo nové a zaujímavé. Ponúkame štúdium filozofie, teológie, sociálnej práce a náuky o rodine vo všetkých troch stupňoch.
Zvlášť by som spomenul náš veľmi dobre rozpracovaný program Univerzity 3. veku, kde internetovou a televíznou formou ponúkame viaceré špecializácie všetkým tým, ktorí z rôznych dôvodov, aj zdravotných, nemôžu prísť do tejto našej kamennej budovy. Teším sa aj tomuto vzrastajúcemu záujmu a takisto tomu, že neustále pripravujeme nové, hodnotné, atraktívne ponuky kurzov. Napriek tomu, že teológia je pre mnohých študentov doplnkovým štúdiom, toto štúdium ma rozvíja vo viacerých smeroch. Napríklad v tomto ročníku je to kurz profesionálneho sprevádzania. Fakulta vznikla jako vůbec první fakulta tohoto typu na Slovensku, jako jedinečné spojení vědočlověku, věd nelékařských zdravotnických a společenské vědy sociální práce. Ty nelékařské zdravotnické vědy jsou laboratorní vyšetřovací metody ve zdravotnictví, dále je to ošetřovatelství a je to veřejné zdravotnictví. Naše výjimečné specifikum jsou pracoviště v Africe, v Jižním Sudánu a v Keni. Jsou to pracoviště, kde provádíme nejen vědecký výzkum a kde naši pracovníci získávají odbornou erudici, ale je to ve shodě i s naším posláním vysoce humanitární a charitativní činnost. Praktické cvičenie na našej škole je veľmi dôležité. Sme viac istejší a odhodlanejší. Vzhľadom k zamieření naší fakulty, sú to tedy ty zdravotnické, nelékařské obory a sociální práce, sú naši absolventi dobře uplatnitelní na trhu práce a žádání již dnes a nepochybuji o tom, že tomu tak bude i v budoucnu.